Hádaj, čo je na tejto fotke a ja ti medzi tým porozprávam o jednom svojom výnimočnom zážitku, z ktorého sa všetci môžeme poučiť. Jedna z vecí, na ktorú naozaj nikto nemyslí, ale ktorá mi znepríjemňuje život, sú vodové stropné svetlá. Totiž takéto svetlá sa nachádzajú v mnohých podnikoch, v nákupných centrách a tak podobne, ale žiadny interiérový dizajner nemyslí na to, že čo ak by sme náhodou mali ležiacu návštevníčku, ktorá bude nútená zaparkovať práve pod takýmto svetlom. Výsledkom je, že mnohokrát, keď idem von, sa práve kvôli takýmto svetlám, ktoré mi svietia priamo do tváre, cítim ako na výsluchu. Keď som podiel bola na kaste knihy Hromžil v Dungeon Cafe, video z tejto akcie nájdeš na profile, aj ty môžeš písať a ďalší post na mojom profile, tak sa stala práve takáto situácia. Čašnička ma umiestnila pri stôl bez stoličiek, aby sa tam pohodlne mestil môj vozík, ale moja hlava bola presne pod jedným vodovým svetlom a nevedela som sa umiestniť tak, aby som bola medzi nimi. To mi výrazne skomplikovalo moju úlohu na tejto akcii a to je režirovať video a robiť marketing pre Martina Hatalu. A vtedy sa stalo niečo, čo sa mi naozaj nestalo ešte v žiadnom podniku ani na Slovensku, ani v zahraničí. Čašnička si všimla, že prežívam túto nepríjemnosť a ja som zároveň bola ochotná zaťať zuby a nechať to tak, pretože som zvyknutá, že žiadne priestory na Slovensku pre mňa nie sú úplne dokonalé. Čašnička teda o pár minút prišla s vlastnoručným vynálezom, čo bol pravdepodobne podpivník, ktorý prelepila lepiacou páskou do kríža. Postavila sa na stoličku a zalepila svetlo, ktoré bolo priamo nad mojou hlavou. Všeobecne som pocítila takú nádej, že wow, ľudstvo nie je úplne na dne. Lebo áno, momentálne vnímam, že sa dejú monštruózne veci z každej svetovej strany, ale zároveň si myslím, že na to, aby navnímala takúto vec a mala vôľu ju vyriešiť, musí oplývať veľmi hlbokou empatiou, o ktorej som sa obávala, že z ľudstva proste vymizla, pretože ableizmus na svete a hlavne na Slovensku je všade prítomný a ničivý. A teda neviem si predstaviť, že si uhádol, že čo toto je na tej fotke, ale áno, je to práve ten jej vynález, ktorým zalepila to stropné svetlo. Priznávam, že to moje ťažké srdce na Dungeon Pub sa ešte stále nezmenilo, pretože prístup do ich podniku naozaj nie je bezpečný, aj keď som sa tam vtrepala s pomocou mojich oboch rodičov a jednej asistentky. A naozaj by som si prijala, aby som tento podnik mohla frekventovať neustále. A dokonca tam majú veci, ktoré dokážem jesť aj piť. Majú chrumky, takže nechcete sa presťahovať. Takže by som chcela aj teba motivovať, že keď náhodou stretneš človeka, ktorý sa cíti akýmkoľvek spôsobom nepríjemne a máš pocit, že to dokážeš vyriešiť, možno to vyskúšať, komunikuj s ním. Ďakujem Dungeon Pub, že ste takí, akí ste a všetci sa majte fantasticky.